Čaute ľudza, ideme si zahrať FC Mobile a hneď ideme na to live events, no Football Centre, aha, La Liga, Real Madrid, to je môj najobľúbenejší klub, takže by ste mohli prosím vás napísať do komentárov, aký je váš najobľúbenejší klub, že či Barca, alebo Real, alebo Arsenal, alebo Liverpool. Proste je mi to jedno, ale napíšte to do komentárov. Plus. A najobľúbenejší hráč, samozrejme. No. Bellingham, Real Madrid versus Real Madrid. Real Madrid domáci a Real Madrid host. Insane. A tak 100. Za o i ma a v e. Základné zostaviť, toto je on a toto som ja. Neymar, Jara, môžete si ma pridať. Thank you. Ešte posledných 9 odoberateľov, 8 odoberateľov a už budú live streamy. Pardon? Zatiaľ to vypadá veľmi zle. Aha. Pozri, aký gól dal. Čo? Prečo to nie on nedal, nie si... Prečo to nedal na zadnú tyčku? Centár. Mango. Sigma Boy. Ak ste toto video dopozerali doteraz, dajte odber, like. A keď ho nedáte, prídem ku vám domov. Nie, more! Cigáň pošahaný jeden. Aha. Hej, more, je to centrum normálne, chlape. Dík, more, jaké on je nožnice zandal. Týpek sa nebojí svojej chrbtice. Hell no. A ideš dole, bratu. Pozri. Jaj. To čo urobil? Ježiši. Môj brankár úplne, že minus IQ a chlapec more to drbol nad bránu, more 2 metre. A ten cigáň pošol. Ideme triky. Hej. Gól! Sigma Boy! Cigán černý mi dal gól. Nie, to som ja. Hej, to som ja. Pozri, aká pekná. A pišo puf, paf. Bim bam bum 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 bam bam. Zapashima and no one understand. Tak to pip bam bum bum bam bam. Zapashima and no one understand. Polčasík, to je dobrý polčasík. Real Madrid vyhráva proti Realu Madridu. Ale ktorý Real Madrid? No samozrejme, že hostia Real Madrid. Ak by ste nevedeli, akí sú hostia a akí domáci, tak ten domáci vyhráva. Čo to nedávalo vôbec zmysel?
Puta. No. More háč to, lebo ja ti otrhnem hlavu a hodím to na teba. Plešatá hlava. No. Juj. Sigma boy. Sigma boy. Goal! Za každý gól si musím dať niečo štíplavé. No nie, že no hej, musím si dať jednu maličkú naberačku niečoho štíplavého. A viem čoho. Je to také tabako. Nie je to samozrejme tabak, čo by som s tabakom robil. Je to taká čípeš omáčkoš. Baradunu baila. Haluka Modrič tuto. Arda Güler strieda za neviem koho. Nevidel som poriadne. No poď. Sigma boy. Offside? Hej, offside. Baradunu, bajno. Aj tak to tam kopol. More jeden cigán pošahaný. Napíšte mi potom do komentárov, že koľkokrát cigán pošahaný som povedal. A tento sa ráta. No. Cigán pošahaný. Hell no. Gol. Joj, ty cigán pošahaný, tam si šiel. A gol. Ty cigán pošahaný, penalty. Penalty. Dáme to do stredu. Oj. Cigán pošahaný. More cigán jeden pošahaný. Ty cigáň pošahaný. No. More, pozri sa, potočím s tebou. Tam si šiel. More, ten čo robí, more, čo sa tam váľa, jak oni. More. Hartliker. Karapitter mere. Karuporofurumuru. Arakaparopurupurupuru. 2-0 pre Real Madrid domácich. Neymar junior. Neymar jr. Takže a toto by bolo všetko. Takže čus. Sú to takéto oriešky. Tento je konkrétne najštipľavejší. Takže hopla. No čo ti teď? Však je pekná. Magu. Normálne mi takto zdimizu. Nemôžem rozprávať. Čaute.